šarlatán, ale mohli by sme pozrieť ten klobúkový tanec. Podľa mňa klobúkový tanec nemal patričné grády. No. A teraz tú moju! A tak som ho vymenil za tanec tancov. Moje milované tango. Tango evidentne netrafilo putovný bod G grófky Šomlóniovej. Ale čo ma mrzí viac, nestretlo sa ani s pochopením celej družiny. Úplne najviac ma však dorazilo, že tá grófka z Nemanic si bez hanby naďalej robila nároky. Padoljeb.sk Hej ty, koťua pánska.